Máte vysoký tlak a abnormálnu pulzáciu v bruchu. Aneurizma brušnej aorty. Mama, budeš v poriadku? V poriadku? Ako v poriadku? Ak aneurizma praskne, tak zomrie? Pri operácii je vždy riziko. Praskla jej aneurizma, krváca do brušnej dutiny. Jude má po operácii? Má tam komplikácie, ale príde. Plan B, Mina. Doktori, dnes o 20:10 na Wow.